Po sa opäť vidíme pri našom pravidelnom pondelkovom podcaste Prvá Liga dokonca aj v pondelok. Takže vítaj, braňo. To je úžasné, že v pondelok. Že <laughs> sme to takto zvládli konečne. Uh, aký si mal víkend? A hlavne teda futbalový víkend. Tak víkend som mal pracovný a teda aj futbalový. Spoločne, spoločne sme ho absolvovali. Víkend sa vlastne začal už piatkom, piatok. piatkom podvečer. Keď sa pod Dubňom opäť stretli Žilina a Slovan. No a Žilinčania určite ani samotní hráči, tréneri a fanúšikovia nie sú šťastní z toho, čo sa v poslednom čase deje vo vzájomných zápasoch Žilinčanov a Slovanistov, Hej. pretože jednoducho Žilina nevie už štvrtý zápas po sebe, nenašla vôbec recept, respektíve aj keď našla a mala šance, ale neprekonala Brankára Slovana, čiže štyri zápasy po sebe, keď rátame tri ligové, z toho že jeden na teľnom poli, dva v Žiline a jeden pohárovi, tak hmm. neprekonala brankára Slová, čiže neskorovala proti úradujúcemu majstrovi. No a podobne v piatok mohla skorovať, asi aj ako prvá mohla skorovať. V 22. minúte mal šancu Mario Sauer, ktorý si pekne sekol vymerá. Dostal sa k zakončeniu akurát, že lopta letela teda ponekud vysoko. Takže gol z toho nebol, no a stalo sa to, čo, na čo Slováč čakal vo svojom obranom bloku a vediať, že aké má on schopnosti svojich hráčov vpredu a v prechodovej fáze, že jednoducho tie jeho kontry sú naozaj smrtiace, povedal to aj sám tréner Weiss na tlačovke. No a ten prvý smrtiaci slovanisti predviedli pár minút potom, ako záver zahodil svoju šancu. No a naozaj celé trio v tom bolo zapojené. V podstate, keby to bolo hokejovou terminológiou, tak strelec druhá asistencia, Marčili prvá, tá bola parádna. No a potom samozrejme gol Barsegian, ktorý bolo vynikajúce sledovať, ako naozaj ukážkové aj pre mladých futbalistov, keď to pozerali. Barsegian sa rútil jednoducho na bránu Žiliny a Loptu mal pod kontrolou, sledoval si bránkára a trikrát zvýval hlavu počas toho, ako si pripravoval tú streleckú pozíciu, že kde ten bránkár Belko sa nachádza. No a potom s absolútnym prehľadom skóroval, čiže ten recept slovanistov, ktorí ušili na Žilinu a ktorí teraz praktizujú, navyše Žilina je na oslabená po tých odchodoch, tak im absolútne sedí. V druhom polčase v podstate to predviedli ešte dva razy. A nakoniec z toho bolo víťazstvo 3-0, čiže po februárovom 0-4 z pohľadu Žiliny. Teraz aprílových 0-3, čiže 0-7 doma, 0 bodov. No, jednoducho bez naozaj golu. bez gólu, aj keď teda tá Žilina nehrá nesympatický futbal, niečo. Je to je to také asi ale depri deprimujúce, je... určite do, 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 do toho týmu keď uh, držíš sa toho systému, tréner Hinek to aj teraz vlastne postretnutí na to kladol dôraz, že oni od toho neustúpia, musia odstrániť tie chyby, ktoré robia lebo ten prvý gól, že to bolo stredom ihriska, tam, tam to malo byť, niekoľko, mal byť niekoľkokrát prerušené, tam za normálnych okolností. Aj najbar siega, nebo dostatok času, trošku tá rýchlosť tam asi chýbala, ale Slován to správal, na druhú stranu musím povedať, že to bola krásna akcia. Ale keď ti odíde kapráli, keď ti odíde Ďuriš, reprezentační útočníci, tak to potom dlho trvá, kým vlastne Ale aby si dokázal opäť strieľať góly, to, čo, to čo momentálne žili nechýba. Áno. Že to dlho, to dlho trvá, kým títo chalani naberú tie automatizmy, tie, tie skúsenosti, lebo kvalita tam určite je, ale nie je to jednoduché prejsť o kategóriu vyššie, predtým hrať za Bčko druhú ligu alebo juniorsku ligu Jasne, za 19. Za 19 A teraz vlastne sa postaviť aj proti Slovanie. hráčom, aký, aký, sú, aký sú napríklad Slovane. V tomto smere to absolútne chápem, ale tak Žilina si vybrala túto cestu, uh, nikto im to samozrejme nezazlieva, len uh, trošku je to náškodu asi toho diváka, lebo aj teraz bolo, bolo mi smutno z toho, že si mal krásne počasie, uh, Dobreho, mohol, si vidieť, dobrého supera. Dobrého supera, mohol si vidieť pekný útočný futbal, čo sa aj nakoniec potvrdilo. Aj šance však niekedy, dobre, tak nepadnú góly, ale keď vidíš, pozbudíš tých mladých chalánov, v ležim pri 19. pri juniorke bol vypredaný štadión. Áno, na Ligi čiže, čiže, tam trošku, trošku, som z tohto smutný, že v Žiline si ten divák na tú ligu nejako zaneverila a nevie si nájsť cestu. Lebo si myslím, že tí mladí chaláni si to určite zaslúžia. Áno, no Žilina si zvolila takúto cestu, jednoducho predala opäť tých svojich najtalentovanejších, aj keď stále ešte veľmi mladí. A je ale... veľmi pravde veľmi pravdepodobné, že Máro Sáver bude nasledovať, bude na ďalší. Čiže... No a jednoducho už je to tak, že už je v tabulke štvrtá, ja aj keď sa dá o ale štvrtá za Dunajskou stredou, Trnava je druhá, čiže Žilina začínala jar druhá, už je štvrtá. No a zaujímavé bolo sledovať, že Slovan dal tri góly a v podstate v top 10 produktivity ligy má štyro hráčov, aj keď teda Čaveriča už Hej, teda predal nepočno. alebo poslal do Japonska. Ale je tam práve tí o ktorých som spomínal. Barsegian, Marčeli, Strelec sú tam. Všetci sa hýbu, majú aj veľa asistencie, aj veľa gólov. No a aj tréner Vajco spomenul na tlačovke, že aj tak dali sme tri góly, mali sme ešte aj nejaké šance a to ešte Vajc mlad, mladší junior je zranený. No a Žerson dostal od trénera klubový trest za svoj neskorý príchod. pochopiteľne. Pochopiteľne, však hádam to sa... To ešte ne... uvidím, ako, ako to dopadne celáč. ale teda trénuje iba individuálne, aj keď podľa jeho videí na sociálnych sieťach je svet, je svet bombička <laughs> absolútna, akože salam všetko je v poradečku, takže zaujímavé, no ale teda ten tiež nehral. Čo to sú ešte vlastne dva také ofenzívne túzy slova, na ktoré nemohli, alebo teda Vlado nemohol a Žerson dostal trest. No a Stala sa aj taká vec, už keď sa následne hýbeme tým víkendom, ako sme sa o tom bavili. Slovan čakal aj na to, ako zahra Trnava, mm. ktorá je vlastne za ním nie v tesnom a teda závese. No a Trnava prehrala v Ruženberku golom z 95. minúty a to znamená, že vlastne budúci víkend už Bela si môže oslavovať svoj šiestý ligový titul v Rade, lebo kôl dokonca je 18-bodový rozdiel medzi Spartakom a Slovanom. Čiže Slovan hostí Dunajsku, ak to zvládne, tak bude, bude Potrebuje, potrebuje na, to, na, to, na to bod. Ale chcel by som pochváliť, tak ako sme sa bávali o tej Žiline, že naozaj pekný, pekný futbal hrajú, len žiaľ teda nevedia strieľať goly, ale veľmi dobrú formu práve sa mi páčili. Či Marčeli, vlastne stále mladučký hráč, pre 21 jednotku stále atraktívny reprezentant, samozrejme Dávid Strelec, tréner ho pochválil napriek tomu, že nebol teraz zapojený úplne v tých góloch, čo sa týka asistencií a gólov, že si to rozdielili Barsegiana a má práve Marčeli. Ale aj, aj Barsegian hrajú v obrovskej pohode a to je práve ten rozdiel, že máš aj skúsenosti, máš aj tú oporu za sebou, tých skúsených hráčov. Ešte ti aj ide. A ešte ti aj ide, čiže, čiže v tomto smere my môžeme byť iba radi. A tak ma celkom zaujalo takéto podpichnutie, možno aj by som to tak bral zo strany trénera Vajsa na tlačovke, že aj tréner Kalcona, že by sa možno že mohol zamerať na toho Nina Marčeliho aj smerom k, tým, k, tomu euru, lebo momentálne je to zo so Slovákov v našej lige asi futbalista, hovorím, s najlepšou formou. Áno, no a David Strat, pokiaľ tiež je zdravý, tak tiež to nie je úplne chlapec na zahodenie. To, čak, David tam je. No áno, hovorím, je to širšom, širšom. len vravím, že mám pocit, že Nino má momentálne ako takú pohodu, takú, takú lepšiu formu, ale, áno, áno, no, ale tá... uvidíme, no samozrejme. Hovorím, skôr, skôr to podpichnúť. Hádam niekoho pošlo na tehelné pole sa pozrieť, lebo asi sám nebude mať čas prísť. <súť> Skoro to vyzeralo, že už bude mať času a času. <súť> ale nejak to ukopali s tou Monzou, k tomu sa ešte dostaneme. K tomu sa dostaneme, samozrejme. No, no a Barsegian, samozrejme, ten je nepri... Neprípadá do úvahy pre reprezentáciu, tej je legionár, ale... my sme ho vybavili, už má 38. <sík> už 38 a už bude hravať Ligu 40 potom. Ale tréner Vajs v momentálnej forme označil za najlepšieho hráča ligy. To je debaty. Čo to... To sa dá súhlasiť. A to ešte keď si vezme, že tréner Vajs vidí v ňom obrovské rezervy. Asi keby sa mu viacej chcelo pobehnúť, to on to sám to, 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 to hovorí. A je to aj vidieť veľakrát. Ale je pravda, že Barcelona je presne typ hráča, ktorý keď sa mu chce a ide a má chuť, tak to strhne celý tým. A je nezastaviteľný, normálne je nezastaviteľný. Ale naopak, dokáže aj znechutiť ten tým ale, veľakrát. Jasné, ale teraz ale posledné teraz, mesiace musím povedať, že je to ten, tá práva opora toho, toho, toho mužstva. Spomínali sme aj zápas Ružomberka s Trnavou. Tam proste Ružomberov je nepríjemný tým, tam sa, tam sa nezískávajú body ľahko nikomu. Čiže v tomto smere je už viac menej o titul, ale tak už bolo predtým rozhodnuté slova. By si to už asi nenechal, nenechal vziať, to by bola teda veľká hamba. A na záver ešte sa môžeme k tomu tretiemu zápasu tej skupiny vlastne o titul trošku povenovať. Dunajská streda pod Brezová, Dva týmy, ktorým sa momentálne nedarí Podbrezová ešte nezískala vlastne po postupe dostala sa dostala sa do tej skupiny o titul, ale nezískala ani bod. A pritom tiež nehrala, však aj so Slovanom prišla vlastne úplne v závere o, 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 o bod. Nehrá úplne zlý futbal, no ale proste tiež je tam nejaká istá deka potvrdilo sa to aj na, aj na tom Žitnom ostrove, aj keď asi málo kto čakal, že v 15. minúte bude po zápase. No ja tak tak ono, ono, to naozaj bolo štart teda katastrofálny a to pochybá všetko. Si dobro, že hralo sa minútku, cirka, prvý gól dostaneš, potom čo absolútne podcenená situácia, najprv center z ľavej strany, potom stoper je absolútne neprítomný a gól z peťky. No tie teda ďalšie dva góly to netreba ani komentovať, tam boli obrovské chyby, či už brankára alebo po rozohrávke. No a bolo 3 ale ja som strašne zvedavý na Padverezovú, čo sa z toho ešte vyčudí, lebo vieme, že oni hrajú v semifinále slovenského pohára hej, hej. A, a, jednoducho, aj keď teda v Trnave v tom pohárovom zápase prvom semifinále, ktorý sa hral v uplynulom týždni, mohli v polčase prehrávať treba z 0-3, lenže v tom druhom zase predviedli to, že sa zobudili a ukázali niečo podobné ako na tehelnom poli a mohli pokojne vyrovnať. A ja som veľmi zvedavý, čo ešte vzíde z odvety, kým budú hrať železiari doma a či tam náhodou neukujú postup do finále a teda znemožnia alebo zbavia Trnavu toho sna o hetriku pohárovom. Čiže či náhodou, ale to sú tam také moje špekulácie, že tá liga možno ide trošku linku bokom. Mm. Možno, hovorím, možno. Mm -hmm a bude to absolútne sústredenie sa tých síl na to, aby získali historický slovenský pohár. Tam to bude ešte zaujímavé, tam sa to dosť vyrovnalo, spomínal si, Žilina bola jasne druhá, už spadla e, a teraz tie týmy sú tam zase opäť natlačené, Trnava, Dunajská, Žilina, rovnaký, žilina, rovnaký počet hmm. bodov, že tam sú tam malé, malé rozostupy. Čiže ten boj o tie priečky, no ale ako sme spomínali, uvidíme, ako dopadne, ako dopadne ten slovenský pohár. Ak by sa Trnava dostala alebo vyhrala, tak vlastne ešte aj pre ten štvrtý tím to môže. Tam to bude ešte, ešte zaujímavé a určite sa oplatí tú ligu e, sledovať. Naopak e, v tej skupine o vypadnutie. O zostup tamto vyzerá už by všetko jasné. Vlastne tak, ako sa môže rozhodnúť o majstrovi najbližší víkend, tak sa môže definitívne rozhodnúť aj o vypadávajúcom. Zlaté Moravce musia tam si sadnúť, sice dva zápasy, ale, ale viac menej Tamto. už asi vyzerá naozaj skôr o ten boj, o tú druhú, o tú predposlednú, o tú predposlednú priečku, priečku kto vlastne o to bude, o to bude hrať. Trenčinu sa nedarí tak, ako, tak ako očakával Banská Bystrica je tam suverénna, ale môže to tam byť ešte veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. No tak tam bude ten súboj Michalovce Košice. Košice. Michalovce Košice, uvidíme, kto z nich pôjde do baráže vlastne s druhým tímom s druhým týmom druhej najvyššej súťaže. No a ak by to padlo na Prešov, tak to tam bude, myslím si, že to by bolo také ako rivalita obrovská, obrovské derby v každom prípade. Zatiaľ Komárno teraz momentálne teda chyby nerobí, skôr zakopol Prešov ešte s bečkom Slovaná na no. minulé kolo. Hej tam aj na toto sa ešte určite môžeme tešiť. Uvidíme. Pozrím A tam ešte sa. v druhej si zabudol, ale áno, zabudli sme. Áno, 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 včera áno, sme sa trošku smiali. Bavili sme sa bavili o tom predpnutí. Dolný Kubín, Trebišov. Ale ojšport dával vlastne v priamom prenose Zápas Dolný Kubín, ktorý je teda namočený až po uši, teda v, do vypadnutia do 3. ligy, ale teda bolo to zápas, kde spadli 4 červené karty a z toho hostiu si Trebišov dostal 3 červené karty. Zastavu 1-1. A zastavu 1-1 na konci, keď hral vlastne v početnom oslabení o dvoch hráčov, lebo domáci mali jedného vylúčený, oni troch. Tak Trebišov si vychutnal absolútna rybačka <laughs> v holnom kubine a dali im gol na 1-2 a dokonca tam vyhrali. Čiže v podstate v tom čase mali v poli na ihrisku 7 hráčov. Takže to, akože sila. Pozeral som ten záver, sme to prepli nedokázali sa nejakým spôsobom presadiť do, domáci a ani využiť vlastne tú výhodu. V tej chvíli máš mať kľud na kopačke, máš o dvoch hráčov viacej, čiže tebe stačí iba posúvať loptu. ešte aj ty, ty máš na... vylúčeného, oni majú troch, ty, čiže máš toľko menšie, priestorov, menšie a to tom Mal by si mať v tom čase, hovorím, tú skúsenosť a ten čas, ten pokoj na to, aby si vlastne vykombinoval. Vždy máš dvoch voľných spoluhráčov ale strašne to silili, strašne to nakopávali, strieľali pokusy zbytočne, zbytočne, zbytočne. Tak očividne Takže... je tá predposledná priečka v druhej lige ako nie je náhoda. No, no však presne to tak vychádza. Dobre, čo cez víkend v zahraničí, veľmi sme sa určite tešili na španielský kráľovský pohár, čo sa týka Majorky a našej dvojice Graj Valien, naozaj potvrdili oprávnenosť, aj tej nominácie obidvaja boli v základe, v Španielsku sa v tom čase ani Liga. Ano. Aby sa všetko sústredilo vlastne iba na tento, Klobuk dole, pre, te, tento zápas. Klobúk dole, no Sevilla, plný štadión, celá pozornosť futbalového Španielska sústredená. Presne tak. A jednoducho, naozaj, Domino Graf v bráne, Stopper Valient pred ním, dva Slováci v základnej zostave o finále Copa del Rey, ako naozaj parádna vec. Parádna vec, no malo to úplne iba tú jednu, jednu chybu, že ten jedenáctkový rozstrel nedopadol pre Majorku, dobre, Aj. ale teda pre Bilbao, ktoré tiež inak keď to bereš z pohľadu Bilba, čakalo 40 rokov na tento pohár, ale 6 krát bolo blízko, lebo 6 krát hralo finále v tom za čase. Ten čas. za ten čas na 7 pokus mu to vyšlo, teda na 11. Škoda, no ale jednoducho dvaja hráči Majorky zlyhali, všetci 4 strelci Bilba a nie, a ja musím povedať Domino Grajvno, Vystihol aj smer, aj všetko, ale jednoducho bolo to kopnuté tak, že nedočiahol, aj keď išiel a je dlhý, teda domino, všetko, ale jednoducho strelec to kopli tak, že nedali mu šancu, na Bilbao prepukli obrovské oslavy, pretože naozaj získať Copa del Rey v Španielsku, to je veľmi cenená záležitosť. No oni sa modlili, nakoniec aj Martin Wallen išiel dole pre Krče, viacej tých hráčov malo zdravotné problémy, aj, tak on, on sám nehral niekoľko zápasov, čiže nebol v takom hernom rytme, ako by bolo treba. A triasli sa o to, aby sa k tým jedenáckam dostali, Ale... verili si že ten domino je čarodejník a vie to a to aj potvrdil v tých predchádzajúcich kolách. Tam im pomohol, teraz presne ako si povedal, trikrát tú loptu mal na, takmer, takmer, na, takmer na rukaviciach, ale kopli to fantasticky. Mňa zaujali dva momenty pred tými rozhodujúcimi chvíľami a to bolo najprv mexický tréner, vlastne Majorky si zobral tých chalanov a začali ich tam, oni, oni vychádzali... Nedával im tie pokyny, ako si na to zvyknutý, ako to robil Valverde a si proste ich zavolal a ono to končilo až pogotancom nejakých pankáčov. On ich takým spôsobom nabudila a rozhecoval, aby sa uvoľnili a neskutočné to bolo a musím povedať, že klobúk dolu tiež predtým mu to fungovalo, myslel si, že tá atmosféra, tá nálada tomu týmu v tomto smere pomôže a rovnako ma zaujal ešte aj vlastne moment, keď si Dominográf zobral následne. hneď následne tých chalanov, mal, mal k ním príhovor začal ho a myslím si, že aj tie rady asi boli presne mierané, akým spôsobom teda majú zakončovať a trošku nábudiť ich. No, nevyšlo to, ale myslím si, že určite sa nemajú za čo Jasne, boli blízko, boli blízko a pre Majorku by to bolo fantastické niečo. Penalto Lotéria pre Bilbao. Otázne bude, že teda, či Valiant bude ďalej ako teda prehliadaný a či Grajf, lebo Grajf chytal už aj v La Ligue. Už Rajkoviča vytlačil aj tam. Postupne. A postupne no, či zamotá trénový Kalconový hlavu aj Grajf, či sa Valient dostane z nemilosti naspäť do milosti, alebo či ho nepotrebujeme Valienta vôbec, alebo ako to všetko celé bude. Hovorím, čas beží, euro sa blíži a určite hráči, ktorí nastúpia v základnej zostave Copa del Rey vo finále svojho klubu, tak asi tú kvalitu majú. Asi tú kvalitu majú. Presne o tom sme sa bavili. Je aj jeden moment, vlastne dnes pondelok, keď to nahrávame, mala by konferencia, som ti to spomínal, tréneri vlastne vyvolali diskusiu a žiadajú o rozšírenie počtu hráčov nominovaných na euro. Lebo to číslo 23 sa im zdá proste príliš, príliš nízke. Áno, a z toho sú traja brankári. Vlastne. A z toho sú brankári, čiže aj toto, ak by sa otvorilo a rozšírilo, tak by to mohlo vlastne uvoľniť miesto a možno práve aj takýmto hráčom, o ktorých sme sa bavili, že či ten Martin Valien proste tam na ten šampionát patrí, ale sa, samozrejme, nevieme všetky tie veci a detaily, ktoré tam sú v tom týme. Ale komu to nepomohlo a to tiež budeme ešte vedieť a vidieť, ako to bude vyzerať, je ten Roboma, ktorého sme spomínali mm. okolo neho. V súvislosti s tou reprezentáciou bolo vlastne celý týždeň ticho. Zväzani nikto sa k tomu nejako nevyjadril, čiže tam nevieme, či nejaká komunikácia prebehla boli také odporúčania, že tréner by mal sa ozvať Robovi, alebo niekto zo zväzu by sa mal ozvať Robovi, predsa len, že si to zaslúži. Nemáme tie informácie, ale Robovi to asi na pohode nepridalo, čo sa potvrdilo aj vlastne vo víkendovom ligovom zápase. No, očividne mu to na pohode nepridalo. V podstate jeho FC Sydney prišiel na ihrisko Newcastle Jets v pozícii favorita ako štvrtý tým tabulky k desiatému. V 28 minúte tam prehrávalo len 0-2 po veľkých chybách v obrane. No 35. minúte, podľa toho, čo sme videli, tie zábery, tak sa začala taká nejaká diskusia v úvodzovkách medzi hráčmi oboch tímov. Robomag ale ten hľúčik opustil a odchádzala preč, na čo ale hráč domácich mu stále niečo švitoril do ucha. Áno, ševelil mu tam niečo a Robovi sa to očividne nepačilo a aj keď teda sa ohnal spôsobom naslepo v podstate, lebo pozeral sa smerom dopredu, tak trafil toho hráča istým spôsobom do tváre, ale ten zareagoval tak, keby ho trafil Mike Tyson v najlepších rokoch a sklátil sa jak v rece Zemiakov. mňa absolútna simulácia. No, prifilmo, Zajamne, prifilmoval to ako, ako naozaj, že mohol by ísť niekde na casting do divadla. No ale jednoducho rozhodca to posúdil tak, že z fleku vytiahol Robovi červenú kartu, čiže Robo sa zápas skončil. Uvidíme, či austrálska disciplinárka to nejak ešte bude rozeberať, alebo teda či sa tiež prikloni k vášmu názoru, že ten domáci hráč to prifilmoval. To, čo si spomínal, on sa po ňom tak liepal cez to rámeno a proste Robo ho chcel ako keby týmto, týmto, pohybom ho chcel odohnať od seba. No a toto podľa mňa nie, je, nie je inzultácia. To, že ho trafí a že sa ho to, áno, dotklo sa ho to brády, ale, ale, vôbec tam nebola ani snaha. Skôr ho chcel iba, hovorím, jak muchu. Proste, no on padl, ako keby dostal knockout. Ale, ale toto, toto, mi prišlo, že a práve preto, že si to ešte pozreli, na tej obrazovke, tak mi to prišlo, prišlo trošku to je dosť tvrdé voči, voči, oči lebo to nebola snaha o úder. Skôr hovorím, daj mi pokoj, choď už preč. Áno, neotravuj, čiže, neotráhu, neotráhu. Neotráhu. čiže toto, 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 myslím si, že toto nezvládol rozhodca, ale to je iba môj osobný názor. Kto je v lepšej pohode, je určite David Hansko, to sme tiež, je mali, to, to no. sme tiež mali možnosť vidieť. Ale len sme dúfali, že sa dostane na ihrisko aj Leo Saver obrovské holandské derby, tak klasiker takisto ďalší. Uh... Feyenoord Rotterdam privítal Ajax Amsterdam, ktorý Ty sa, ktorý, sa trošku, ktorý sa to konečne trošku pozriechali po tom katastrofálnom úvode, ale dostať čestku a takýmto spôsobom, tak... A to, si, to sme to pozerali, si vieš, že to mohlo byť aj To, to bolo aj, aj, 10 to mohlo byť. No. Ten brankár tam mal niekoľko neskutočných zákrokov a oni naopak dávali, dávali góly strašne, strašne jednoducho. Robo, da, Robo, David Hansko dal pohotovo. Ale to bola paráda. Hovorím, to, to bola po... naozaj paráda, šťastne, lebo, ale akože tá lopta loži... šťastne prišla, ale neskutočne pohotovo zareagoval a, a, a presne. A prudká lopta pritom a naozaj Hello. položil sa do nej hlavou a ešte to krásne vyšlo, že pomocou žrdia do brány. Čiže vlastne obkolo predtým dal ten nádherný gol, keď nasadil husle, a potom obstrelovačkou a teraz dal toto, takže ako musím povedať, že naozaj fantázia. Rodí sa nám ďalší krídelný, zakončovateľ, ak by sme potrebovali, lebo on sa už aj vlastne v tomto zápase aj, aj v rámci Feyenoordu zostavy presunul z, pozície toho ľavého stopera na ľavého obrancu. Takže aspoň si to vyskúšal zase aj na tomto poste. No, Leo Saver sa na to ihrisko nedostal, ale tak to už je vec Feynordu. Čo ďalšie zápasy? Určite nás zaujalo k Anglicku sa ešte dostaneme, ale mňa zaujalo aj Nemecko. Nemecko je to sila, je to absolútna sila, čo sa tam deje, pretože naozaj absolútny suverén, aj keď teda v poslednom roku, tom predošlom, so šťastím získal ten titul cez Dortmund, ale absolútny suverén posledných sezón, poslednej dekády. Jednoducho Bayern prehral s Heidenheimom tentokrát. Mm, a viedol ten, 2-0, no. mal všetko vo vlastných rukách. A ten rozdiel pre Bayern je, až vzhľadom na to, čo sa dialo minulé roky, neskutočný. Bayern stráca na vedúci Leverkusen 16 bodov. A myslím, že Bayer. farmaceuti už môžu už tak asi na polovičku oslovovať. Oslovovať, dúfam, že nie, nejakými liekmi a chemikáliami od <laughs> zo závodu. Ale tiež pozeral som ten zápas, Oren Kendall 32. gól, v, neviem, to, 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 je sila. Proste, to je neuveriteľné máš číslo. máš takého kanoniera a ty strácaš 16 bodov na súpera, ktorý je pre tebou. Ako, a pritom sa tá zostáva až tak nezmenila, však stále sú tam tí ťahúni, ktorí tam boli predtým, naopak Musiala sa zlepšil výrazne. Či to bez toho Noera proste nefunguje, lebo Tie tri góly, ktoré im dali domáci, vlastne všetky, ako k išli po chybách stredu obrany. To išlo všetko opäť stred, proste v miestach, kde tí stopéry majú čistiť ten priestor úplne suveréne. Sú, ale, ale takto si nechať streliť tri góly, ja si myslím, že to, čo sa aj o Nojerovi hovorilo predtým, že je vlastne ako keby ďalší stoper. A hral, hral aj vysoko, aj, nohou, aj nohou, aj, sa nebojí sa zapojiť hlavou. A oni sú ako keby na to možno zvyknutí stále a naučení. No akurát náhradníci na to nereagujú, lebo to boli proste nakopnuté, buď to prešlo stredom obrany, alebo nakopnutá lopta do priestoru, kde by Neuer určite nechybal. Je to pre mňa obrovská záhada. No, ale to, čo je sme... to tak zvláštne, že keď pôjdeš Heidenheim, Bayern Michaels 3 tak ako je to sila. Hovorím a vy, vyhrávaš 2-0, všetko máš, vlastne psychika ti do kara, všetko vlastne nastavené a takto dopadnúť. Takže to, to som aj ja neskutočne prekvapený. Naopak Leverkusenu sa darí, stačí mu vyhrávať aj o gól. Ale, ale vyhráva. Ale Vidíš, to, vyhráva. To, to je to, čo je, že ale vyhráva. To sú také tie sezóny, tie majstrovské pre tieto kluby, ktoré teda chytia tú, aj tú formu ale vidíš to, že stačí jedno. Otáčajú zápasy. Otáčajú. V 90. Znále, je to na to záver. Majú na špecialistu Šika, áno, ktorý už dal takých golov, hádam, ja neviem, 3-4 posledných minútach. ale nie je to náhoda. Nie je to náhoda. A jednoducho, je to dobre nastavené. Očividne sú psychicky trénerom Alonso absolútne oni vynikajúco pozbudení. Veria si. A čiže oni majú ten pocit proste jednoducho, že keď aj prehrávajú, tak stále to je. oni sú presvedčení, že nič sa nedeje. A to je to, ktorý, vtedy to musí to víťaz, lebo ty vieš, že nič sa nedieje, my to aj tak otočíme. A idú, a idú, a, a podarí sa im to. Ešte im lial vlastne takúto psychickú vzprúhu podporu aj tým, že potvrdil, že ostane ďalšiu sezónu. Ďalšiu sezónu, že je jednoducho, chce tam byť s nimi. Chce ich potiahnuť, tak ako to Slodu robil napríklad vo Feyenoorde a mal obrovské ponuky. Takisto Xavi Alonso mohol si vyberať či Bayern Míchov, či FC Liverpool, či Real Madrid sa spomínal, samozrejme ja ďalšie sa. týmy. A všade by určite ho radi privítali, ale tým, že ostáva ešte rok k tomu Bayeru verný, tak a predpokladám, že ani ten káder sa bude skôr posilňovať, ako že by sa rozpadol. E, takže to môže byť, e, to môže byť veľmi, veľmi zaujímavé. E, otočiť zápas sa podarilo aj na polu, ten sme už spomínali. No tam to vyzeralo, teda tam sa, tam sa rysoval veľký prú. E. Je, prieser? <laughs> Ale musím povedať, že sme sa tiež sme sa prichytili pri tom, tam v priebehu 7 gólov padli 4 7 góly. Minút. 7, pardon, no. 7 padli 4 góly. Ale krásne góly. Akože to, boli jeden, jeden za druhým. Neapol sa... Oni asi tiež majú takú tú istú deku. Nevedia proste do toho zápasu sa nejako nakopnú, nejako naštartovať, lebo vyzerá to komotne, nudne, neviem. Veľa, veľa majú tak, takých, takých pasáží, Sám to samozrejme neviem, neviem, neviem definovať, však oni musia vedieť, aké majú problémy, ale áno, keď sa ti podarí, nakoniec to prelomíš aj takýmito krásnymi gólmi Vývala, a strelami, neviem. tak to ti opäť vleje tú živú vodu a tá kvalita sa potom samozrejme musí potvrdiť. Takže v tomto smere uvidíme, ako to dopadne s Neapolom. Viem, že už majiteľ sa vyjadril, že chce, je ochotný obetovať akýkoľvek balík na trénera Conteho. Fúha ak by teda sa vydal týmto smerom, ale môže to byť samozrejme aj, že trošku zahmlieva a uvidíme, čo sa bude diať. Čo sa bude diať v Taliansku. Dobre, presúďme sa do toho anglického spomínalo, no, tam to sa si... hlavne riešilo obrovské derby Manchester United FC Liverpool. Trenér Klopp si veľmi dobre uvedomoval že niečo musí na Manchester vymyslieť, lebo vlastne oni sú tiež neskutočne nevyspytateľní. Ja sa priznám, že cez týždeň, keď hrali s Chelsea... No tak to, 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 ja som pri tej telke, to bolo hrozné, ja som tam ostal pri tej televízii, vieš, že viedli 3-2 a teda ako zdalo sa, že toto všetko, aký budú spokojní. No a potom keď... Dobre, tak 11 3-3, OK? Vyvrnuli sa dopredu, že teda toto nemôžu, oni teda, oni chcú ležieť ten víťazný gol, protiútok, stratili loptu, protiútok. S Božou pomocou nedostali gól z toho protiútoku, roh a oni spali. Normálne v 99. minúte spali a pozerali sa, ako Palmer si prebral porohu loptu úplne sám. No a ja sa priznám, že mne išiel posledný noc, autobus <lýdňujem> a ja som odchádzal za stav dva pokojiny s tým vedomím, že, že, však to už je vybavené. Tak som išiel na autobus a tiež prišiel som domov a zistil som, že nevidel som ten záver presne. Vtedy som to nevidel, že akože v tej chvíli. A som myslel, že normálne skolabujem. No, keď, keďže telefon, keďže mi vyrazilo, to, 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 to sa ani nedá. Ako. No, ale, ale, dokázali no, a to. teraz si zober zase, teraz ďalší šláger. Nastúpi do ďalšieho zápasu. Liverpool vedel, že ak tam teda vyhrá na Old Trafforde, tak jednoducho sa opäť vráti pred Arsenal, ktorý zvládol zápas v Brightone 3-0. Úplne s prehľadom. Úplne s prehľadom u Supra, ktorý od augusta doma neprehral 12 zápasov. Vána, Čiže vedeli teda hráči Liverpoolu, že teda potrebujú vyhrať z Manchester United. Diaz dal gól, No lenže čože sa nám nestalo po prestávke. Áno, len taká chyba obrovská, ktorú Bruno Fernández klobučik dole fantasticky využil. Málo kto... Takto, z prvej takto, to hovorím, že málo ktorý hráč by si toto dovolil, ale on určite. To, to, bola smola obrovská, že to, že, to práve jemu, jemu. že to, práve jemu sadlo, lebo on to, to, bolo, to sa pýtalo, ale hovorím ešte, nie, niekto by si to Málo to, ktorý posunul, by to Možno niekto by si to posunul, ale on to naozaj trafil to a odvaha, bola obrovská a bol za to odmenený. No a potom nedostúpili Kobeho Majna, 18-ročného chlapca, v zápäti, ktorý sa z otočky tiež trafil parádne. Zase Manchester viedol 2 Zase prišla jedenáctka v závere. Ale teraz bola absolútne jasná. To, jasné, to bolo jasné, ktorou sa vyrovnal, no ešte ostával aj nastavený čas skoro 10 minút, tak som bol teda strašne zvedavý, či to Červený diabli opäť domrvia v priebehu pár dní druhý raz a Liverpool dá ten vytužený gól, ktorý by im veľmi pomohol v boji o majstrovský titul. No nestalo sa nakoniec Remisa 2-2 a tým pádom na čele anglické ligy Arsenal Liverpool 71 bodov. Manchester City 70. No tak to bude ešte mastenica teda poriadna. Tak Liverpoolčania asi sami sypali popol na hlavu. Van sa vyjadril, že celé je to iba ich chyba. Takto sa obrať, obrať o body. Čiže v tomto smere žiaľ, keď na teba príde, doľahne kríza, ak to tak sa dá nazvať. Anglická liga nie, je, nie je jednoduchá. To, o tom sa si vôbec nebudeme tu naklamať a rozprávať. Tam naozaj posledný ste schopní zdolať prvého. Za seba poviem, z tej dvojice Arsenal-Liverpool by mi bolo jedno, kto by to získal, ale už by som chcel, aby to bol niekto iný ako Manchester City. Ale mám obavu, že to opäť vyjde na nich. Že tá, proste tá skúsenosť, tá, tá kvalita sa prejaví a, a že to zvládnu. Tvoja predstava. Predtvoje... Ja nemám shine, ja sa priznám, absolútne netuším, kto z týchto troch by to mal byť. A som zajedno s tebou v tom, že teda budem radšej, keď to získa klop na rozlučku s Liverpoolom alebo po dlhom čase Arsenal ako Manchester City. Arsenal si to zaslúži za tú prácu Artetovú dlhoročnú a naozaj z niektorých hráčov no-name urobil fantastické hviezdy a funguje tá chémia tam, tam vynikajúco. Uvidíme už tento týždeň, niektoré veci sa samozrejme načrtnú, máme ligu majstrov, máme európsku ligu, veľmi zaujímavé, atraktívne dvojice. Čiže tém bude aj v budúcom podcaste určite viac ako dosť. Máte sa na čo tešiť, tak hádam ste to zvládli aj dnes a o týždeň. Dúfam teda, že už všetci traja opäť Áno, v stave, aj, aj s Marekom, tak sa na vás tešíme. Ďakujem pekne. Pekný týždeň všetkým prajem.